Nachádzame sa na výstavisku Letňany v Prahe, na Future Expo a stojíme pred našou výstavou našej munície od MSM Group. Môžeme vidieť, že my vlastne prinášame na výstavisko väčšinou našu hlavné portfólio, a to je 155 mm munícia, ktorú vyrábame u nás na Slovensku v závode ZBS Holding. A ďalej tu môžete vidieť cvičnú muníciu 155 mm, ktorú vyrábame vo fabrike VOP Nováky. Môžete vidieť aj makety 120 mm tankovej munície, ktorú vyrábame v FMG Granada. Výhodou našej munície je to, že väčšinu komponentov si vyrábame sami. To znamená, zapaľovač je naša výroba KZ984, vyrábame si vlastné telá, plníme, striekame, nakoniec balíme a posláme zákazníkom. Našimi hlavnými trhmi sú hlavne Európa, všetky krajiny NATO, Blízky východ, Ázia a tak ďalej. Našou hlavnou prioritou je rozširovať kapacity a to sa nám darí. Nedávno sme otvorili novú výrobnú linku v Snine, do ktorej sme investovali viac ako 32 miliónov eur. Celková investícia v Snine v našom výrobnom areáli bola viac ako 80 miliónov eur, čím sme rozšírili kapacity. Do roku 2026 to bude viac ako 360 000 projektilov a zároveň sme otvorili desiatok nových pracovných miest.